júni 2008 bol vyrobený prvý kotol vo výrobnom závode Imergas Europe v Poprade. Po 4 rokoch, v júni 2012, prekročila ročná výroba závodu v Poprade na Slovensku 120 000 kusov kotlov. Plán výstavby nového výrobného závodu spoločnosti Imergas mimo územia Talianska sa začal rozvíjať v auguste 2006, kedy prezident spoločnosti, pán Romano Amadei, podpísal obchodný plán, ktorým stanovil náročné tempo na dosiahnutie ambicióznych cieľov. Voľba krajiny a oblasti, v ktorej postaviť závod Imergas Europe, padla na priemyselný park v Poprade, na Slovensku a od postavenia základov v decembri 2006 po ukončenie prác na stavbe prešlo len 9 mesiacov. Prvý cieľ bol rýchlo dosiahnutý. Druhú, komplikovanejšiu fázu, pretvorenie výrobných hál na skutočný závod, bolo potrebné ešte realizovať. Inštalácia výrobných liniek sa začala v marci 2008. Za ďalšie 3 mesiace bolo všetko dokončené a výroba sa mohla začať. Vzorom pre postavenie a spustenie do prevádzky nového závodu Imergas Europe bol závod Imergas v Brescello v Taliansku, ktorý poskytol celé know-how, konsolidáciu jednotlivých činností až po spustenie montážnych liniek a začatie výroby. Leonardo Perla, riaditeľ spoločnosti Imergas Europe, potvrdil, že projekt zrodený v roku 2006 dosiahol úplnú prevádzku už v roku 2008, bez toho, aby natrafil na akékoľvek problémy. Dňa 9. septembra 2008 bol závod v Poprade slávnostne otvorený a hneď po prestrihnutí pásky 4 osobami páni Alfredo Amadei a Jonathan Cara oboznámili prítomných s dôvodmi investície v srdci Európy. Bolo to dobré strategické rozhodnutie, ktoré už po 4 rokoch pôsobenia naplno splnilo svoje očakávania. Pán Alfredo Amadei, podpredseda predstavenstva spoločnosti Imergas, doplňa, že sa jednalo o premyslenú voľbu, ale v čase, keď trhy žiadali od skupiny Imerfin primerané odpovede na nové výzvy týkajúce sa rovnako technológií i ceny, sa spoločnosť Imergas rozhodla, že na uvedenie nového kotla na trh bude potrebné vybudovať nový závod, ktorý by vedel sklbiť kvalitu konsolidovanú v Taliansku s konkurenčnou výhodou novej Európy. Voľba padla na Slovensko a tak sa zrodila spoločnosť Imergas Europe. Produktivita závodu neustále rástla, čo sa v priebehu 5 rokov od spustenia výrobných liniek prejavilo v zdvojnásobení počtu vyrobených kotlov. V budúcnosti sa plánuje ďalší rozvoj a napredovanie spoločnosti Imergas Europe. Pán Alfredo Amadei po zhodnotení prvých 4 rokov činnosti potvrdil, že sú tu ďalšie vhodné príležitosti, ktoré je potrebné uchopiť. Spoločnosť Imergas Europe sa orientuje na trhy východnej Európy i tie rozvojové, ktoré sa nachádzajú po mnoho rokov mimo exportných oblastí spoločnosti Imergas. Napríklad Čína, rýchlo rozvíjajúci sa ruský trh, ale aj trh v Iráne, ktorý dokazuje výraznú životaschopnosť. Sú to všetko krajiny, do ktorých chce spoločnosť Imergas preniknúť, vysvetlil pán Alfredo Amadei. Rýchlo rastú aj tržby. Od fázy rozbehu výroby v roku 2008 s tržbami 6 miliónov eur dosiahli tržby v roku 2011 približne 29 miliónov eur. Tento narastajúci trend bude pokračovať i v roku 2012. Pán Leonardo Perla potvrdzuje, že sa jedná o pozitívne výsledky aj preto, že boli dosiahnuté v krátkom čase. Spoločnosť Imergas Europe začala s výrobou 75 000 kotlov ročne s predpokladaným nárastom výroby na 120 000 kotlov v roku 2012. Podľa pána Leonarda Perlu sa jedná o pozitívny výsledok nielen z hľadiska objemov a tržieb, ale aj z hľadiska kvality výroby. Pracovníci zamestnaní v závode v Poprade, ktorí už od začiatku výroby dokázali, že majú dobré technické znalosti, skutočne do seba dokonale vstrebali štandardy kvality, ktoré im boli odovzdané z talianskej materskej spoločnosti. Poprad je mesto so 70 000 obyvateľmi a nachádza sa približne 300 kilometrov od hlavného mesta Slovenska, Bratislavy. Je to rýchlo rastúci priemyselný uzol, v ktorom už majú svoje sídlo dôležité nadnárodné európske spoločnosti. Slovensko, uzatvára pán Leonardo Perla, predstavuje určite malú ekonomiku, ktorá sa ale rýchlo rozvíja. Je tu trend pozitívneho rozvoja aj vďaka novým investíciám, ktoré dokázala vytvoriť vláda. Podpora pre zahraničné podniky a rovná daň vo výške 19% prispievajú bez pochyby k príchodu nových investorov, ako je aj Imerfin. Na týchto základoch stojí priemyselný plán spoločnosti Imergas Europe a aj budúce roky budú v znamení rozvoja. Spoločnosť Imergas Europe sa pripravuje na spustenie výroby nových produktov a rozšíri rozsah svojho pôsobenia aj na nové trhy.